Na rade sú krátke správy. Vitajte. Prezident Alexander Vučić sa stretol s veľvyslancami krajín Kvinty a šéfom delegácie Európskej únie v našej krajine Sémom Fabricim. Témou bol boj proti koronavírusu, pokračovanie dialógu medzi Belehradom a Prištinou, summit v Sofii a ďalšie témy. Osobitná pozornosť bola venovaná európskej ceste Srbska a ďalšej spolupráci našej krajiny so štátmi Kvinty vo všetkých oblastiach. Vučić zdôraznil, že stále existujú rozdiely medzi Belehradom a Prištinou, ale Srbsko sa bude naďalej snažiť zachovať stabilitu v regióne a viesť dialog, hľadajúc pritom kompromisné riešenie kosovskej otázky. Veľvyslanci Spojených štátov, Veľkej Británie, Talianska, Nemecka a Francúzska, ako aj Sam Fabrici, podporili nedávne vyhlásenie o spoločnom regionálnom trhu, ktorá tiež prispeje k spolupráci únie so Západným Balkánom. Prezident Srbska Aleksandar Vučić vyhlásil, že dnes bolo prostredníctvom tzv. COVAX systému potvrdených a zabezpečených 1,8 miliónov vakcín proti koronavírusu a pred koncom decembra budú doručené do Srbska. Hľadali sme spôsob, ako čo najrýchlejšie objednať čo najbezpečnejšie očkovacie látky pre našich občanov a tým by sme najprv znížili a potom úplne prerušili katastrofálne dôsledky pôsobenia vírusu, ktorý má vplyv ako na zdravie ľudí, tak aj na celú ekonómiu, povedal Vučić. Zabezpečené vakcíny sú tzv. Pfizerové, ale rokuje sa aj s čínskymi a ruskými partnermi, pretože do budúcna bude naša krajina potrebovať ešte väčšie množstvá. Minister zdravotníctva Zlatibor Lončar varoval, že v belehradských nemocniciach už nemajú voľné miesta pre pacientov nakazených koronavírusom a prizvukoval, že je najvyšší čas, aby si ľudia uvedomili dôležitosť ochranných opatrení. Na zasadnutí parlamentu, na ktorom sa rokovalo o zmenách a doplnkoch k zákonu o infekčných chorobách, minister Lončar informoval, že včera prepustili z nemocníc 250 pacientov, ale za posledných 15 hodín prijali 600 nových. Osobitne počiarkol, že treba úplne obmedziť zbytočné kontakty, kým do našich zdravotníckych zariadení nebudú doručené vakcíny proti vírusu. Od budúceho týždňa sa v Staropazovskom dome zdravia budú vykonávať rýchle antigénové testy. Na lokálnej úrovni je situácia s koronavírusom stabilná, ale Staropazovčania musia byť opatrní a naďalej dodržiavať všetky epidemiologické nariadenia, pretože v oblastiach, ktoré sú bližšie k Belehradu, kde je ohnisko nákazy najvyššie, sa pomaly začína zvyšovať počet nakazených. Ide konkrétne o Staré a Nové Bánovce a Novú Pazovu. Pre doplnenie, čo sa týka aktuálnych údajov zo stránky COVID-19, za posledný deň bolo v Srbsku testovaných 13 008 ľudí, z nich 3341 malo pozitívne výsledky. Tekuté dezinfekčné prostriedky na báze natrium hypochloridu sú bez prestávky od začiatku vypuknutia epidémie dostupné pre všetkých občanov, a to vo všetkých častiach nášho okresu. Veľké kontajnery naplnené dezinfekciou zabezpečil verejnokomunálny podnik Vodovod a kanalizácia Stará Pazova v koordinácii s krízovým štábom a obecným vedením s cieľom prispieť aj touto cestou k zabráneniu šírenia vírusu. Na začiatku epidémie bol dopyt oveľa väčší a službu konajúci museli zásoby doplňať denne. V súčasnosti je o niečo menší záujem a dezinfekcia sa dopĺňa podľa potreby 1 či 2 krát týždenne. Tento prostriedok je bezplatný, pred použitím ho netreba riediť, ale treba dávať pozor, nie je určený na dezinfekciu kože, ale na dezinfekciu priestorov, dverí, podlahy či vstupných vchodov. Aj počas tohto týždňa pokračujú humanitárne akcie, na ktorých sa robí finančná zbierka určená pre chorého Stefana Subotiča z Belegiša, ktorý sa momentálne lieči v Nemecku z leukémie. Počas víkendu 14. a 15. novembra sa v Surduku bude konať humanitárny futbalový turnaj. Všetci, ktorí sa chcú so svojou skupinou futbalistov zapojiť, môžu tak urobiť ešte dnes a zajtra. Prihlásiť sa treba na telefónnom čísle 060 099 4727. Stefan Subotič potrebuje celkovo 163 tisíc eur do konca novembra, pretože len tak môže začiatkom decembra podstúpiť v zahraničí transplantáciu kostnej drene, ktorá by mu mohla zachrániť život. Na záver sa vám ešte prihovorí staropazovský evanjelický farár, priblíži tie najaktuálnejšie veci týkajúce sa cirkevného života a ponúkne aj zaujímavé nové vydania rôznych publikácií. Milovaný v Pánu, chcem do vašej pozornosti dať aj literatúru a nástenný kalendár, ktorý vyšiel a ktorý máme tu u nás na fare.
Pán pokladník je tu na každý pondelok a štvrtok a od 1. decembra aj každý deň od 9. do 2. hodiny, s tým, že vo štvrtok aj pred biblickou hodinou, teda tí, ktorí ráno nemôžu prísť, tak od 5. do 6. hodine po obede. Okrem kalendára tiež vás prosíme, aby ste sa predplatili na evanjelický hlásnik. Na celý rok, myslím, že je 500 dinárov. Je to náš mesačník, z ktorého sa dozvediete aj o iných cirkevných zboroch a najmä môžete čerpať duchovnú posilu do týchto zvláštnych našich dní, v ktorých žijeme. Okrem toho máme aj ročenku. Je to nádherná kniha, historická pamiatka každý rok, a to z každého cirkevného zboru, správy, opísané všetko, čo sa tam dialo, teda to najdôležitejšie, veľa fotografií. Tohto roku je tu nádherný dlhší článok aj o oslave 250 rokov príchodu, založeniu Slovenského evanjelického cirkevného zboru v Starej Pazove. A mnohé iné veci sú tu na správy zo synody, kalendár, obrázková príloha, duchovné zamyslenie a básne a podobne. Piatok bude počasie príjemné, polooblačné, z rána oblačno, ale počas dňa by sa malo vyjasniť a svietiť slnko. Teplomer bude ukazovať hodnoty od 7 do 14 stupňov a slabý vietor bude mať premenlivý smer. A na záver meninové gratulácie dnes patria Svetoplukovi, zajtra Ľutoborovi. Všetko najlepšie a všetkým vám príjemný zvyšok dňa.